Posledný dňový piatok je pre žiakov a študentov vždy radostným dňom. Po 10 mesiacoch intenzívneho vzdelávania sa konečne otvárajú dvere k zaslúženému oddychu, radosti a zábave. Rovnako aj na strednej odbornej škole Polytechnickej ulica SNP2 Zlaté Moravce sa školský rok musel zhodnotiť, aby sa mohli prázdniny oficiálne začať. Opäť sa symbolicky zatvárajú brány končiaceho školského roku a prichádza obdobie letných prázdnin, zaslúženého odpočinku a regenerácie síl pre ďalšie vzdelávanie. V naplnenej školskej aule sme si vypočuli hodnotenie práve skončeného školského roka. Slová chvály a uznania zaznievali často. Trieda 1. R sa vyznamenala najlepším vzdelávacím hodnotením a vynikajúcim priemerom známok. Za skvelé študijné výsledky bola ocenená aj trieda 3. R. Zástupcovia týchto tried si prevzali sladké odmeny a v budúcom školskom roku obe triedy čaká návšteva Energolandu v Mochovciach. Ďakujem, som na vás hrdá, nech sa páči. 3. R, super, si úžasný, som na vás hrdá. Žiaci 1. R školu navštevujú s radosťou, čo potvrdzuje aj najnižší počet vymeškaných hodín spomedzi všetkých tried. Za svoj aktívny prístup k školským povinnostiam boli odmenení. Práve v uplynulom školskom roku sa naši študenti zapojili do množstva súťaží a olympiád, kde dosiahli vynikajúce výsledky. V tomto školskom roku si žiaci Andrej Mráz a Daniel Mráz, žiaci 1. P a 3. P triedy, prevzali ocenenie za úspešnú reprezentáciu školy a Nitrianskeho samosprávneho kraja z rúk predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja pána Branislava Becíka. Poprosím vás pre týchto našich dvoch žiakov obrovský potlesk. Študenti našej školy zaznamenali najväčšie úspechy v odborných súťažiach, ako sú Fenomén svetla, Aniel Vianoc, Stredoškolská technická olympiáda, Trenčiansky robotický deň a mnohé ďalšie. Tento školský rok posúvali žiaci našej školy limity tak, ako nikdy predtým. Významný rok úspechov sme zaznamenali aj v oblasti športu. Naši školskí reprezentanti dosiahli vynikajúce výsledky. Na celoštátnej úrovni sa naši chlapci prebojovali medzi najlepšie týmy na majstrovstvách Slovenska vo futsale stredných škôl. Mimoriadne športové úspechy však spája jedno meno. Participoval na všetkých športových úspechoch školy v tomto školskom roku. Bol vedúcou osobnosťou v každom z výberov, či už ako kapitán futbalového družstva, vyhlásený kanonier Ligy majstrov, obranná stena vo florbalovej nominácii, anticipácia a presná ruka v badmintonových dueloch. Ocenenie za najúspešnejšieho športovca Strednej odbornej školy Polytechnickej v Zlatých Moravciach v školskom roku 2023-2024 získava žiak 3. R triedy Adam Štuler. Sme na teba hrdí. V školskom roku 2023-2024 našu školu navštevovalo 371 žiakov, z ktorých 82 úspešne zložilo maturitné skúšky. Svojou usilovnosťou a zodpovedným prístupom k školským povinnostiam mnohí z nich dokázali, že naša stredná škola poskytuje dostatok priestoru pre kvalitné a moderné vzdelávanie. Milí žiaci, mnohí z vás dostanú ocenenia, či už v podobe výborných známok na vysvedčení, pochvál za reprezentáciu školy a výborné študijné výsledky, ale aj milé povzbudivé slova od tých, ktorí celý rok nad vami bdeli a držali nad vami ochrannú ruku. Vašich rodičov a učiteľov. Šetriť slovami chvály by ste však nemali ani vy. Aj na vás je rád vysloviť slovo uznania a poďakovať sa tým, ktorí na vás dávajú pozor a vedú vás po cestách poznania tak, aby sa z vás stali ľudia, ktorí budú múdro a spravodlivo riadiť a spravovať tento svet. Všetkým žiakom, pedagogickým a nepedagogickým pracovníkom želáme pekné prázdniny a dovidenia v septembri.